Bežný deň je hlavne deti najprv od rána, ale v zásade už je priorita len na ten tréning a ladenie formy, takže už mám dohodnutú aj kaderničku, aj holiť sa budem, takže príprava v plnom prúde. A dneska sme mali ešte posledných takých ťažších tréningov a už teraz to bude také naozaj na detaily. Vstávaš ráno o koľkej asi? O 7. O 7. potom sa meriam rôznymi prístrojmi. A jedno je z Dukly, druhé vlastne tiež už teraz bude z Dukly, tak zistím podľa tých meraní aj trošku, že ako vlastne som na tom a aký tréning by som mal ísť a podľa toho vlastne už aj následne celý ten deň je skladaný. Ešte také tie doplnkové športy zapájam do toho tréningového procesu, takže po obede pôjdem na bicykel, zajtra chcem ísť trošku liesť. Je to skôr také kompenzačné, takže už nič také výkonnostné. Mám rád ten kanál a dobre sa mi tam jazdí. Boli sme tam dvakrát na sústredení, takže myslím si, že sme dostatočne strávili tam hodín a teraz pôjdeme vlastne týždeň pred pretekmi už tam, aby sme sa tam udomácnili a verím, že to dobre dopadne. Takže v podstate celá výprava oficiálne odchádza najbližšiu nedeľu, potom budú prebiehať tréningy a majstrovstvá Európy sa začínajú vo štvrtok pred jazdami a v piatok začína kompletný program kvalifikácie všetky kategórie. V sobotu idú semifinálové a finálové jazdy K1 muži a C1 ženy a C2 a v nedeľu C1 muži a K1 ženy. A vždy po preteku individuálnom preteku bude súťaž riadok. 2-3 tréningy a regenerácia. So vstávaním asi o koľkej? No tak vstávam pravidelne o 6:00, ale to skôr kvôli tomu, aby sme vyprevadili dievčatá do školy, ale kvôli tréningu by som vstával o 7:00 až. Teraz už treba len doladiť, už sa netrénuje nejak veľmi ťažko, nie sú tie tréningy náročné fyzicky, skôr technicky a už je to skôr taký pretekársky režim. Držiavam životosprávu ako po celý rok a nie je to, možno pre niekoho by to bolo špeciálne, pre mňa je to bežné. Máte aj nejaký rituál priamo pred pretekom, pred štartom? Myslím si, že sa to nedá nazvať rituál, ale v podstate to rozjazdenie a tie časy sedia na každé preteky skoro rovnako, takže možno by sa to dalo považovať za rituál, ale žiadny rituál nie. Záleží, ako postavia bránky, to je najdôležitejšie. Pokiaľ tam bývajú náročné trate, čo občas bývajú, tak sa mi tam jazdí veľmi dobre. Pokiaľ to je ľahké, tak je to fyzicky náročná trať, veľmi jednoduchá. Jediné negatívum tej trate je snáď asi, že je veľmi špinavá, znečistená voda, ale ináč je to v poriadku. Viac menej vyzerá tak ako celý rok. Ráno vstanem, rozcvičím sa, spravím nejaké fyzioterapeutické cvičenia, ktoré som dostal a pomaličky si dám nejaké ľahké raňajky, idem na tréning, obed, ďalší tréning, večera, pozrieť rodičov a spať. Každý deň rovnaká rutina. Snažím sa teraz trošku aj s tou stravou pracovať, aby som pomaly už, ako sa blížime k pretekom, aby som trošku aj zhodil kila a aby som sa cítil dobre na tom tréningu, aby mi to dobre pádlovalo a ináč viac menej len dodržiavať spánok a ostatok ostal tak, ako bývalo. Určite malý rozdiel tam je, ale viac menej som toho názoru, že keď už chcem byť športovec, tak budem športovec celý rok, nielen vtedy, keď to treba, takže viac menej celý rok sa držím toho istého cyklu. Máš nejaký špeciálny rituál pred štartom? Tých mám viacej a neviem, či tu budem spomínať všetky, ale myslím, že jeden z tých takých, ktoré sú aj viditeľné a ktoré by si ľudia mohli všimnúť, je to, že vlastne rovno pred štartom si dám vodu do úst a vyplujem ju a to je taký ten rituál, ktorý si musím spraviť a vtedy už môžem ísť na trať. V Prahe je že vraj celkom špinavá voda. Už som to spravil minulý rok a už som presne takýchto pár komentárov dostal, takže no zatiaľ som s tým nemal žiadne problémy, žiadna infekcia neprišla, takže dúfam, že to nebude ani teraz. Takže Marko, sme týždeň pred majstrovstvami Európy. Ako vyzerá tvoj bežný denný harmonogram? Tak zväčša máme 2 tréningy, jeden ráno, druhý po obede. A ešte večer alebo tak po druhom tréningu chodíme behať, alebo máme proste voľno alebo nejaké fyzio. A keď sme unavení, tak už tam tréner dovolí niekedy po obede dať si aj vypustiť ten druhý tréning a už predsa treba trošku ladiť na tie preteky.
Ja moc nemám žiadnu špeciálnu životosprávu, proste jem všetko, čo mi chutí a to je asi tak všetko. A máš nejaký špeciálny rituál pred pretekom? Nemám nejaký špeciálny, čo by som vždy opakoval, ale tak niekedy, keď mi vyjde jazda, tak sa väčšinou idem takedy na tú druhu v tých istých veciach s dúfaním, že možno mi to pomôže, ale nemám nejaký bežný rituál, čo opakujem vždy.